Tak máme teraz promotion zo boyband na dráhy tu v Petržalke, kde kvonie behajú, tak budeme za chvíľku tam spievať, tak sa teším na to. Presne tak. Promotion tu na zo boyband v nejakom Stupava. Park Hotel Stupava. To je to rýchlo, jedno pomalu. Dáme tú lásku. Tak prvú rýchlu. Počkaj, ešte jednu rýchlu. Sme z muzikálov boyband a hráme na novej scéne. Poďte. Prestaň s tou zákernou. Láska je zázrak nás. Ťa ľúbim, vieš, že ťa ľúbim. Shake it, mama, shake it, baby. Ďakujeme. Krásny deň všetkým. Nemáme ešte uvedeného. Čo robíš? Už nerob to, zabudneš. Kde sú chlapci? Kde sú? Páli povedal, že ho to nebaví, že išiel domov, že kašle na to. A Martin Madej sa strašne opil. Leží vzadu, tak ho... Kde je Ondrej? Ondro, neviem, ten tu ani nebol dneska. Tam je Miňo Kereš, čo som mal videl. Hej. Už je preč? Ten radšej nech ide domov, lebo keď toto uvidí, tak je koniec. Už tam chodí. Ticho, už ide. Pán s klobukom. Boyband in the house. Boyband in the national house.